A táto za mnou prišiel. Nelka, vyzeráš jak žehlička. Wake up! Wake up! Wake up! Čaute, ja som Pauli. Ahojte, ja som Nelly. A dnes sme na posteli. Vítajte v našom podcaste. Téma dnešného podcastu sú inside jokes a dnes sa budeme baviť vlastne o našich vnútorných tipoch, ktoré máme medzi rodinou, kamošmi, medzi sebou možno aj, takže To bolo tak. štúrovské. To bolo poetické, ty kurva. Poetické. Kto začne? Začnem. Keď chceš, môžeš ty. Ox. Začíname. Môj prvý inside joke je si cigán. Storytime bol veľmi zaujímavý, lebo ja som jedla večeru alebo takto a ja som vtedy v telke počula, že Twilight ide a takto a počula som presne tú scénu, ak Edward príde za tou Bellou a povie, že čo som, povedz mi, čo som. Tak ja som sa rýchlo postavila, ja som išla proste k tomu gauču, ja som si sadla na gauč a ja som si to pretočila, potom prišli za mňou aj rodičia a takto. A ja som proste to pozerala a takto. A potom prišla tá scéna. Ja som si zobrala mobil, úplne som to tam natáčala, úplne som tam pozerala sa, úplne zameraná. A môj táto taký že tak to bol na mobile. Nič nepozeral vôbec na ten Twilight. To tak. A potom prišla tá scéna, Edward prišiel za Bellou a tak povedz mi, čo som. A môj táto z toho mobilu. Si cigán. To bolo podľa mňa zabité od neho. Cigán. Nie si upír, nie si vlkolák. Si cigán. Cigán. Však šlaňo. OK. Tak idem ja. Toto bol prvý inside joke. Idem ja. Čo má najdlhší storytime? Smrdí jak slanina. Slanina smrdí? Slanina? Ona má takú zvláštnu voňu, by som povedala, že není to ani smrad, ani vôňa. No ale tak keď opeká sa slanina, tak to zvoní, akože nie? Ako pre koho? Wow. Storytime k inside joke smrdí jak slanina. Boli sme na výlete na východe s rodinou, teda za rodinou, s rodinou a boli sme u sesternici s bratrancom a naši milovaní bratia, ktorí majú že 9 a 12, si kúpili labubu. Nie. Labubu, mali labubu. Strašne sa z toho tešili a v noci si to zavesili na okno, na kľúčku od okna si zavesili a oni spali na takej veľkej posteli, na fukovacej a že došla ich mamina ešte pozrieť, lebo tam šuchotali. A oni, že my sa bojíme, to budú tí labubáci, oni sú devilské hračky. A moja mamina úplne, že dobre, ja ich zoberiem. Tak ich zobrala a ide dole po schodoch. Ten deň sme mali opekačku. Ide dole po schodoch, dá ich do kuchyne na linku, rozpráva sa tam s ich mamou, s mojou strinou, s tetou. A zrazu začnú, že to čo je? A normálne, že na schodoch blikalo svetlo, že blik, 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 blik. A to bolo na senzor, že keď niekto ide po schodoch, ale nikto tam nebol. Všetci spali. Okrem ich dvoch a oni boli vzadu v kuchyni. A že to čo je? Čo? Však to bliká. A že kde sú tí labubu? Oni sú na linke. Tak ich strčili, prosím, pekne do mrazáku k slanine. Ráno ich vybrali z mrazáku, dali ich na linku a že dojdu dole naši bratia a že to čo tu smrdí? To sú tí labubu. A kde boli? Pri slanine. Tak ten labubu putoval potom k nám. Môj brat sa ho bál, tak poputoval potom k nášmu druhému kamarátovi. Tomu spadli, prosím pekne, obrazy, tak dal ho tiež do mrazničky. Na druhé ráno smrdeli jak slanina. Takže smrdí jak slanina. To je labubu topka. Sú otrasné hračky. My honest opinion, neznášam labubu. Fakt, ja to nemám rada, nevyzerá to dobre. A keď to je na taškách alebo na batohu niekoho, daj si to dole. Hej, ja som bola včera v Lidli
v Lidli som bola a išlo dievčatku tak okolo a som si tam vyberala pitie, hľadala som tam akože tie Coca-Cola, čo má tie mená a takto. A išlo okolo dievčatko, pozrela sa na mňa a robí mi také, že tak som sa tak usmiala, lebo mi tak zakývala a som sa pozrela na jej kľúčenku a doslova tá kľúčenka, vieš, ak máš na mojej kľúčenku, že takto, no. tak ona bola takto a tak boli takéto labubu všade. Ježišmaria. Predstav si, že ideš do školy a otvoríš si skrinku s takými labubami. Ty kokos, no tak to by som nedal. Čak to čo je za kľúče, však to je, aké by si nosila kôpku smetí, čo ti šibe. Ale to bolo labubu, ale no, fuj. Labubu inak. Áno. Ale ne, labubu nie, prosím. Fakt, labubu je somarina. I don't like labubu, som proud labubu hater. Ja mám ďalší inside joke. Volá sa, že Rambo. Fúha! No tak to chcem počuť. Ja som bola na mojej drahej dovolenke na Cypre. Boli sme asi druhý deň to mohol byť a boli sme na obede, alebo na večeri už. Si nepamätám, myslím, že večera to je jedno. Ja som každý deň nosím takéto čelenky, hociaké, proste furt mám nejakú čelenku a ja som tam normálne som jedla a takto a prišiel čašník za nami, že či niečo nechceme. My sme boli na Cypre a strašne veľa Slovákov tam bolo extrémne, takže on tak trochu vedel, bol Bulhár, ale vedel povedať dačo po slovensky a s takouto sekavou slovenčinou prišiel za nami a že čo chceme, opýtal sa mojej mamy, opýtal sa mojho tata. A tak sa na mňa pozrel a on taký, že Rambo! Čo? Ja sa opäť na ňo pozrám, že čo som ti urobila? A on taký, že lebo tú čelenku úplne Rambo. A potom odvtedy každý jeden deň, čo sme sa videli, tak vždy bol taký, že mi robil proste srandu, doťahoval si ma a bol taký, že strašne ma bavilo, že proste urobil mi toto, ja som sa pozrela na ňo a on taký, že Ježišmaria. Najviac zabití sú tí čašníci alebo tá obsluha na tých dovolenkách, čo proste chodia a zabijú úplne ráno veci. To ani nevieš, že či je to Čech, Slovák alebo Aziat, ale proste zabije najlepšie lášky. Ktoré ďalší inside joke, čo tu je wake up. Ale no je fakt, to je takto vážne povedané, že wake up. Wake up. Wake up. Tu je ukážka. Wake up. Wake up. Wake up. Storytime. Moja online najlepšia kamarátka má frajera. No a jeho sestra ho natáčala, také video. A ona, akože tá najlepšia kamoška mi to ukazovala. A to video bolo, že wake up. Wake up. Wake up. Ale to bol nejaký malý alebo čo, ale akože potom sme to recreatli aj ja. Bohužiaľ, bola som toho victim. A odtedy to proste používame. Môj ďalší inside joke je žehlička. Čo? Dobre. Konkrétne vyzeráš jak žehlička. Dobre, to je úžasný kompliment pre niekoho. To bol pre mňa, to mne povedali. On tak to už není. Boli sme na dovolenke a ja odmietam nosiť vlasy bez ofiny alebo bez niečoho, čo by mi zakrývalo aspoň kúsok tváre. Čiže ja som nosila takto. Mala som čelenku a dozadu som si urobila drdol. A keď sme chodili do mora, tak proste tak som to mala. A jak dni plynuli, svietilo slniečko, ja som sa opálila. A potom o pár dní sme prišli na tú izbu, ja som si dávala dole čelenku, zapla som si vlasy hore, lebo však tam ma nikto nevidel, iba rodičia. A táto za mnou prišiel. Nelka, vyzeráš jak žehlička. To ešte od tatko? Prečo? Pretože ja som bola opálená tak, že opálená presne takto. Čiže... Ja? A keď som sa mala, tak doslova takto som mala opálené a tu takto nie. Čiže ono to vyzeralo jak one. Jak je sám doma ten Marv, či jak sa volá, vieš, tak jak ten, čo to áno drplo na vyzeráš, že ty kokos, ale kebyže za mnou tátko dojde a toto mi povie, aby som, neviem, čo by som si o ňom myslela. Buď by som sa na tom zasmiala, alebo by som bola, že Dobre, môj ďalší inside joke. Čokoládový bonbon. Ahoj, mami.
story time. Bola u mňa tá online kamarátka a mali sme prespáčku a jedno ráno, čo sme boli úplne zničené, sme stali, mamina nám došla do izby, proste je tam a že poviem vám vtip a že ale proste, že teraz sme stali, že nie, prosím. A mamina, že povedala vtip, toto je ten vtip, hej, že žena hovorí svojmu mužovi: Zlatičko, posielam ti čokoládový bombónik s očami na zlepšenie dňa. Muž: zlato, to je hovno. A žena: čo? Ja to posielam každému na narodeniny. My sme v to ráno boli úplne zničené, my sa na ňu pozeráme, že my sme sa na tom nevedeli smiať, ale keď sme to neskôr povedali aj ostatným, tak to je tak strašne trápne, tak strašne ponižujúce, že by sme sa na tom museli zasmiať. To sa inak nedalo proste. Čokoládový bombónik, chápeš? S očičkami. S očičkami. Bože môj. Maminka zabíja najlepšie vtipy. Tak, a tatino to isté. Úplne úžasné vtipy. Želička a bombónik. Želička a čokoládový pomoc. Fúha. Ne. Môj ďalší inside joke sa volá Matúš. Dobre. Včera som bola vonku s Nelkou, hej, chodili sme po meste, takto. Je 5 dní do začiatku školy. Ja za tých 5 dní chcem mať pokoj od všetkého, čo sa týka školy. Išla som vonku, stretla som asi 2 asistentky, 1 učiteľku, 2 trénerov a ešte tej Nelky trénera. To ja by som sa na ulici už zakopala. Ja som doslova... Fakt, akože ja som doslova, my sme kráčali vedľa seba, oproti nás išla tá učiteľka, ja som Nela, takže Nela, pozri, čo je tam, pozri tam. Ja som úplne odvrátila celý pohľad, ty kokos, to bol extrém. No a išli sme takto, že do Billy, do Lidlu sme išli. A vieš, ak je, že jedným chodom sa ide, druhým sa odchádza. My sme tam akorát išli a ja som sa tak pozrela, že niekto tam známy, že ide akurát pred Billy, keď my sme išli do Billy. Som sa pozrela a že môj tréner, to je tréner Matúš. A ja som akože bol tam aj s priateľkou a takto. A ja som ho strašne dlho nevidela, ale no proste Matúš. No, ale ja nerada vidím ľudí, keď ich v čase, keď ich nemám vidieť, chápeš? A to je aj toto. Nemám teraz tréningy iba kondičné, takže nechcem vidieť ani tréner. Chudák tréner. Pardon, ale je to tak. My to chápeme všetci. Dúfam. No a ja som úplne mala mikinu na sebe a jak mala ten rukav, tak ja som mu tak 2-krát zatiahla, že a na celý Lidl to bolo zaiste počuť. A ja že... Lidl. A ja že... Nela! Matúš! A úplne... Tak som... Ale vieš, ako sa otočila. Normálne, predstav si, keď máš proste človeka, čo stojí tak rovno, tak úplne ten chrbát bol, že... Vieš, ona úplne, že... Úplne sa pozrela a je mostík, kamo. V obchode. Ja som úplne, keby išla robiť mostík. A že... Nela! Matúš! Ja som sa tam, doslova tam boli sekuriťáci, tam boli ostatní ľudia, ja som sa tam skoro zvalila na zem a ja som nevedela, či mám plakať, či sa mám smiať. Potom som skoro vyliezla do toho mrazáku, kde sú nanuky. Dobre. Pretože Lidl. Ďalší joke je Šejtocher. Mamina používa krém na ruky, pretože má ekzémy. No, ten krém je od Garnieru, taký červený a ona si s tým furt krémovala ruky. Neviem, či ešte furt, ale krémoval si s ním ruky. No, a keď jej došiel, tak oco nevedel, jak to vyzerá a išiel do DMK ho kúpiť. Vrátil sa s úplne iným, dobre? A mamka, že a prečo si mi nekúpil tento? A on, že ale však ja neviem, jaká je to značka Šejtocher. Ale to bola značka Garnier. A on, že Šejtocher, áno, Garnier rovná sa Šejtocher. A odtedy proste na vec, ktorú nevieme, ako sa volá, tak vždycky povieme, že Šejtocher. Že proste, neviem, ideme niekam a že kam to ideme? Alebo že čo to ideme kúpiť? Šejtocher. Áno.
Môj ďalší inside joke je: pán tréner, prečo ste vždy taký vážny? ono na to prídeš, neboj, to klochit. Minulý rok som bola na kempe z florbalu a takto, takže animátori boli tréneri, samozrejme. My, čo sme chodili na obedy, sme si raz vybrali miesto a keď sme si to prvýkrát vybrali, sedeli sme na ňom už proste do konca kempu proste. A sadli sme si na taký jeden stolík a ten stolík bol najbližšie k pultu, ten stolík bol najbližšie k čašníkom a takto. A takže vždy sa tam aj stávali akože tréneri, keď chceli nám tam niečo oznámiť. My sme sa tam rozprávali, po obede všetci sa tam vykecávali, smiali, bili, hrotili, no to je jedno. Všetci sa tam bavili a jeden tréner sa postavil, tréner Matúš. Matúš! A išiel, tak sa tam postavil a stál tam strašne jak sekuriťák, buď jak FBI, proste strašne vážne. Doslova on bol takto, že... A on čakal, kým budeme všetci ticho. Neboli sme ticho, samozrejme, že sme neboli. Proste, to je ideál. Asi 3 minúty už tam takto stál a on bol ja som bola oproti nemu ako keby cca a predo mňou ešte sedela kamarátka Nina a ona bola ako keby, že on bol za jej chrbtom. A my sme sa potom tak prisunuli tak bližšie k sebe, akože baví a sme sa tam začali baviť, že čo sa s ním stalo, proste, čo je taký zameraný, proste, čo sa deje. A potom Nina sa tak otočila, úplne, to bol tak strach v tých očiach doslova. Lebo tak máš vysokého svalnatého trénera a takto na všetkých pozera, že ja keby zabidíš. A proste ona sa tak otočila a ona, že pán tréner, prečo ste vždycky taký vážny? A vieš čo urobil? Znamená, z gangstra sa stal motýlik. Doslova, že... Kokos, jaký sviča, čo ti šibe? On bol, že takto a on taký, že ja som vážny. A vždy, keď sme babi išli potom posledné asi ďalšie 3 dni, keď sme išli okolo neho, vždy sa na nás iba usmieval. Ono vždycky sú učitelia, alebo tréneri, alebo hociakí tí proste akoby hlavní chlapi, horší na tých chlapcov ako na dievčatá. Pravda. Dobre, môj ďalší inside joke. Si na dedine. To mám aj ja. Máme matching. Áno, lebo to máme akože... Spoločný. Áno, máme spoločný inside joke, že si na dedine. To bolo proste medzi nami dané a ešte ďalšími našimi kamarátmi dané, že proste sedeli sme na terase u kamaráta a proste kamoška, online kamoška je z mesta, že akože ona je... No a my sme proste tu žijeme v dedine. To je taká mini dedina, proste to není ani dedina, to je proste západákov. Čo si to je dedina? To je život. Dedina je život. Let's go. No a si na dedine, tak proste kamarátka bola kamarátka z mesta a sedeli sme, kamarát nám robil párky, akože griloval nám párky a jedna mu spadla na zem. Až potom ju zdvihol, ofúkal a dal si ju. A ona na ňo úplne tak zrozene, že... A on, že čo je, však si na dedine. A odtedy to na všetko používame. Zašpiníš sa, si na dedine. Začnú po tebe liesť mravce, oblíži ťa pes, si na dedine. Ale predstav si, jak tí mešťania si o nás musia myslieť, že my sme doma jak sedláci. Tomu doslova jak sedláci, keď proste, lebo sme z dediny, tak reálne nám nevadí, čo ja viem, dojazd jedlo po niekom, alebo nosiť veci po starších súrodencov. Tomu ver, ale však to je taká ide, to je úplne pohode, si na dedine. Ale nevadí, však, lebo ja som pyšná za to, že sme na dedine, pretože tí dedinčania sú strašne takí láskaví, vieš? Áno, že proste všetci sa tu, každý sa tu s každým pozná. Že... Aj tie babky staršie proste už keď ich vydáš vždycky chodiť, tak dobrý. V meste oni sú viac takí, že povrchnejší ľudia. A to isté to proste majú takto, hoci kto je, čo je z mesta, tak sa nemôže ondiť za to proste. Sú samozrejme výnimky a koľko ich je, ale samozrejme určite z mesta ľudia sú viac náklonnejší na to, že sú povrchní a namyslení. Akože nie všetci, ale vo väčšine prípadov je to také, ne? To aj v dedine môže mať niekoho povrchného, ale je to menej pravdepodobné ako v meste. A mám strašne veľa inside jokeov, že z dovolenky alebo z kempu, ale ja ešte pohľadám ten jeden a poviem ti ho.
zajtra kvôli dažďu nebude pršať. Počkaj, čo? My sme boli u babky, akože boli sme veľa ľudí, sme boli večer v kuchyni a tam sme si tam tak sedeli a rozmýšľali sme, že kam pôjdeme zajtra, lebo však chceme takam ísť spolu, chceme niečo navštíviť a takto. A sme tam strašne rozmýšľali, ale boli sme už navení, lebo mohlo byť aj 11 hodín a takto. A cez ten deň sme chodili tiež, čiže sme chceli aj ďalší, ale nevedeli sme kde. A pozerali sme počasie, pozerali sme, čo je otvorené, čo není, kam sa bude nám chcieť ísť, kam nie, či bude vietor, či toto a takto. A vieš, takéto plány, keď jednému sa chce ísť tam, tak druhému tam, tak vieš, to je také. To no. všade. Sesternica pozerala počasie, a takto normálne, že ale počkajte, však zajtra kvôli dažďu nebude pršať. No a dobre, úplne takto strašne seriózne povedala a my všetci na čo pozeráme. Čo si zabila? Nechce, akože. Čo si zabila? OK, ďalší. Wednesday Addams Chocolate. Pre tých, čo teraz sú takí, že ty si povedala, že Wednesday Addams a nie Wednesday Addams. Áno, ale to je ten vtip, chápeš? To je zase s tou online kamarátkou, čo sme mali pri spáčku. Tak pozerali sme proste Wednesday Addams, sme pozerali ten seriál. A mali sme také, my sme si dali také čokoládové muffinky z Kauflandu. To je... To milujem. Áno, Kaufland je život. Priorita. No a mali sme na posteli, mali sme taniere, dávali sme si pozor, aby sme nenatrúsili na tú moju posteľ, keď sme to kúkali. A normálne, že my sme mali, že posteľ a posteľ nižšia a vyššia, tá moja a tá jej. A dopozerali sme, stopneme to a že idem odniesť taniere, zdvihneme taniere, kamarátka. To čo tu mám? A na jej posteli normálne čmuhy, ako by sa... My sme mali zapnuté ledky a nevideli sme, že či je to krv, hovno, alebo tá čokoláda. Ale my potom pozeráme nič. Na tých omrvinky, nikde nič, na ponožkách, nič, na gatiach, nič. Odkiaľ sa to tam zobralo? A my, že... že my sme pozerali tú scénku, kde Paxley sa proste tým bleskom, tým laserom oživí toho zombíka z tej, proste, neviem, či si to vedela. Nevidela som. A my, že to určite on sa nám dosral na posteľ, proste Wednesday Addams čokoládka. Ja neviem, to je strašne Čo to bolo, že ozaj, čo si tam máte? Doteraz nevieme, že čo to bolo. Reálne mi vôbec. Začala by som sa báť na tvojom mieste asi. Čak Wednesday. Moja ďalšia je Y. Yes, to mám aj ja! Tak ty to pozeráš, tak robíme si s teba srandu. Áno. Bola som s kamarátkou v McDonalde a sedeli sme akože proste stredný stolík, vedľa nás bol ďalší stolík a vedľa nás ďalší a za nami bol ďalší. A v každom sedeli proste takí tí obyčajní tínedžeri, väčšinou to boli chlapci a takto. My sme proste sedeli, jedli sme a predtým sa nám tak veľakrát stávalo, že mi proste povie kamoška, že nepozeraj sa dozadu, ale je tam tento a tento. A ja si proste nedávam na to pozor, ja sa tam pozriem. Vieš, a úplne nápadne. A nerobím to ani, že to je proste úplne nevedomky, chápeš? A my sme tam boli a ona taká, že je tam fakt pekný chalan, ale nepozeraj sa tam. A ja, že kde presne? A ona taká, že to ti nepoviem, lebo ty sa tam pozrieš strašne nápadne. A že nepozriem, prisahám. A ona som jej začala potichu hovoriť, že je to napravo? A ona taká, že nie. Že je to naľavo? A ona, že nie. Ona, že je to za tebou, ale fakt nenapadne. A ja som sa tam tak, pomaly som sa tam tak otočila a chalani tam akurát boli, taký gang chalanov, pohoda, akože boli tam, jeden išiel platiť a takto, jedni si tam balili a takto. Až na jedného chalana, taký doslova vysoký chalan, brokolica na hlave, McDonald's taška v rukách a stál, že... Dobre, našťastie kamarátka nemyslela toho chlapca, čo tak stál. A no, boli sme spolu vonku, ja hovorím storytime, jak pekný chalan tam bol a takto. A potom začali otázky. Áno, ja som, že úplne, že počkaj, bol vysoký? Mal brokolicu na hlave, bol štíhly? Bol neviem jaký? Ona, Ja to nepoviem, ale vieme o koho sa jednalo, my sme sa normálne
dosrali od toho smiechu. Skoro, fakt. My sme sa nevedeli prestať smiať, lebo proste zistili sme, že kto to je. Ale vieš, čo bola moja najobľúbenejšia časť? No. Keď si bola taká, že úplne sme váhali, že kto to môže byť a potom prišla posledná ultimátna otázka. Jak stál? Jak tam bol? Áno! A ja som ti to ukázala a... To je on! To ja som úplne vedela hneď. Dobre, idem ja. Ideš. Ty pes. Môj brat. Raz, on je strašne taký, že strašne skáče na kolobežke a robí neviem aké triky. Raz sa poranil tak, že si proste odrel koleno, že akože extrémne. Tak išiel donútra, lebo bolo leto, nie? Tak, že ide sa osprchovať, nie? O pár minút mi príde video s filtrom, jak si on ide vyčistiť s dezinfekciou na moju tvár, čo si ja dezinfikujem tvár. Na nohu si to drbol. Ty kokos, ja som sa počúval smiech, lebo ten filter ešte tomu dodal úplne, že... Ale to bolo proste video a iba záber na koleno a popisok. Dokúkaj to celé plus. Hej? A ten môj proste odličovací tampón a tá dezinfekcia a proste koleno. Že idem na to, nie? A... Ty pes. Proste, ale on mohol hocičo, ale on zadrel, že ty pes. A ty pes! Lebo potom ho to začalo štípať, lebo však to je dezinfekcia. Ty pes, ty pes, ty pes! No. Veľmi obľúbená. Máš ich na starosti. Znova s trénerom Matúšom to bolo. My sme boli akože na tom kempe a takto. A boli sme 4 baby v jednom domčeku ako keby. Keď on prišiel akože tréner nás budiť, bol to väčšinou Matúš, teda vždy myslím. A prišiel nás budiť, prišiel do tej izby. Babi, vstávame. A ja som sa vždy zobudila akože prvá. Ja som vždy bola schopná zareagovať na to prvá, lebo som vedela, že dobre, mám 20 minút, keď ja sa chystám normálne do školy 1.5 hodiny, tak za 20 minút musím hádam niečo stihnúť. Tak som logicky stala ako prvá, rýchlo som sa išla prezliesť, takto. Väčšinou ja som sa zobudila prvá a babi tam ešte spali, nič, oni majú čas, pohoda. Ja som vždy proste bola hore prvá. A on sa na mňa vždy pozrel a každý jeden deň mi dal také, že máš ich na starosti. No, a odišiel. Dobre. Posledný deň prišiel, zobudila som sa ako prvá, babi sa tam už začali proste hýbať a takto, že už tiež akože začínali byť do toho módu a ja taká som tréner, že mám ich na starosti. A on taký, že ale však oni už stávajú, že v pohode. A ja, že no dobre. Tak som sa išla, umyť si dole zuby, akože na dolné poschodie a takto. Išla som sa prezliecť, tam som sa prezliekla a takto. Prídem naspäť, mohlo prejsť asi 10 minút, čiže posledných 10 minút. Oni tam stále v posteli. A všetky 3 spia. A ja pozerám na nich, že babi, ale že stávajte, fakt už akože, že musíte, chápeš, že nebudeš mať veľa času. A taká, že oni dačo mi tam za mnou, ale však v pohode. A ja zase nebudem taká, že by som ich potiahla z tej postele, však dobre. Dobre, nechala som ich tak, išla som znova si dačo upratať veci alebo takto. Prešlo 5 minút, posledných 5 minút do toho, aby sme mohli. A baví však, ale máte 5 minút. A je také, že v pohode. Potom ja som na mňa prišla za nimi a už začala hrať zvolávačka dole. Začala hrať zvolávačka a ja taká, že no babi, ale už zvolávačka hra. A vtedy to bol taký výskok z tej postele. Kámo. To je tak, že keď stávaš na poslednú chvíľu. Hej, to bol úplne jak Sonic, doslova. Ty kokos. Ja sa tam pripravujem a oni tam drichmú a proste potom tak vyskočili z tej postele. Kámo, to je... No poslednú. Dobre. Last inside joke! Boli sme spolu na halúzickej tiesnici. To je akože prechádzka, taký akoby výlet. Proste hrať beckov je tam. Tak. Že budeme zdraviť, že po iných jazykoch a takto. A potom sme vyšli, že iné písmená a takto. A potom prišlo na J. A že poďme, že Jonapod. Tomu ver. Kamarátu tatko, ja neviem, čo mu bolo, ale ono sa povedalo, že my sme jeho išli zdraviť na to J, lebo už tam nikto iný nebol. Tam fakt nikto iný nebol, len strašne malo ľudí. Tam bola proste velikánska lúka a taká nejaká proste zrúcanina na kopci. Kamaráta tatko a môj tatko boli pri takej tabuli a niečo pozerali, ne? A my, že poďme teraz pozrieť, ideme na J.
Jonapod, dobre. Tak ideme všetci a ideme len tak nonchalantne proste, že akože nepoznáme ich a my na nich, že Jonapod, môj tatko nič, ale ten že on sa zobral a normálne odišiel preč. Ja neviem, prečo mu to tak vadilo celý čas a potom zadrel, že keď pôjdeme do reštaurácie, tak ja si dám taký strašne dobrý steak. Normálne aj mojej žene to kúpim a vám nedám nič, keď to ešte raz zadrete. On proste, ja neviem, čo bol, ale... Že si to musíme vypýtať po maďarsky. Áno, lebo že keď si to nevypýtajú po maďarsky, tak nám to... Proste, ja len neznášam insult, že sme Maďari. Viem, že to pozeráš! Češi sa strašne úžasne na to, keď mi povieme, že sú Češkovia, ale oni nám môžu povedať, ako že sme Maďari. Áno! A to je úplne iný štát, chápeš? Čech a Češko, to je proste jeden štát, ale Slovensko a Maďarsko, to sú dva rozličné štáty. A dobre, že v histórii sa písalo, že Maďari bola maďarizácia, neviem čo bolo, chceli prebrať náš štát, bolo to pomaďarčené všetko, aj ten západ, aj neviem čo, a zostalo to doteraz, že niektoré ešte dediny na západe, jak je Rožňava, alebo neviem jaká Rimavská Sobota, dobre, ešte sú tam Maďari, ale nemusíš na nás že sme Maďari. OK, dobre, takže ešte raz Rimavská Sobota, alebo napríklad aj Komárno. Je to na juhu, kde už sú hranice s Maďarskom a to dúfam všetci chápu. Ale nič proti, dobre? Sorry za moje sekanie, v tej rýchlosti som si nedala pozor na slova výslovno. A my s tým pozdravom Jonapod, OK, môžeme si urobiť niekedy srandu, tak prepáčte. Ani Severné Maďarsko, ani Maďari. Ešte raz. Najviac ma pobavilo to, jak sme sedeli v tej reštaurácii, sme čakali na naše jedla. A tam, že Jonapod, počujeme. Ale ten jeho tátko, ježiš, on strašne na to rageoval. Ale on musel byť strašne triggered z toho, keď proste už sme čakali na to jedlo, vieš, a stále mu to hovoril. Dnes mám rande so svojím mestom. Zdravím nehonej známym. Zajtra sa budem báť. Díky, že si po... Teplo mi je už tým aj. Ďakujeme, že ste sledovali náš prvý podcast. Ďakujeme za zhľadnutie tohto videa. Môžete sa znovu tešiť na Back to School podcast, ktorý bude o našich trapasoch. Čaute, majte pekný deň, pekný večer, peknú noc. Neviem, čo teraz máte, v akom čase to pozeráte, ale čaute. To bolo aké rímovacie. Čaute. Zajtra sa budem báť. Keď som v uliciach, som dosť biedný.